Poďte do tajho štúdia, kamo, toto je ono. Tam sa niečo rieši? Poďte do sveta, nejakých medzených možnosť. A to Martin. Na ten album, že musíš to počuť celé a potom podľa mňa dojde ti, že o čom to vlastne je. Že my si chceme nahrať fakt album, ktorému budeme my veriť, že nebudeme tam cítiť žiaden, chcel som povedať ojeba, ale to by si dále mohol dať, klamstvo. Sponzorzáním, všetko sa platí, že proste ľudia, ktorí chceli dať peniaze, kamoši, ktorí majú to záujem, sme to povedali takto, aby to bolo čisté. Boli ľudia, ktorí nám verili, fakt, akože sú podľa mňa, a dôležité, že aj my sme tomu začali veriť, a fakt strašne, takže ja by som poďakoval všetkým tým, ktorí tomu nejak verili, že verili, že sa dá na Slovensku urobiť album bez toho, aby sme išli na nejakej vlne. Sranda na tom je, že toto je vlastne úplná vec, že dochopí, keby si zhrátal ľudí, ktorí na tom robili, tak to je nejakých 6 ľudí. Vôbec ale všetko, že aj nahrávali, to aj zvučili, to je, tam je, to je 7 ľudí. Pomaly, že je aj priemerná skupina na Slovensku. Proste Robo mal chuť niečo robiť, ja som mal chuť niečo robiť. Nevedeli sme ešte, že či vôbec niečo spolu. Ja už som sa rád nakrviť, začal som si skladať také blbosti, ale potom sa to začal dostávať tvár a potom vyšiel Martin, vypočul si to, sa mu to ľúbilo, začal toho niečo cvrlikať a bolo to dobre, sme boli sa prekvapení. Lebo sme to nečakali. Ako vidíš, už končíme s nahrávaním. Chodil som po mestách, po dovolenkách, aj Martin chodil po mestách, ne, všeličo, sme dosť to prešli. Ja som to bral všade. Behom pol roka prísť s toľkými skladbami, ktoré si v podstate začneš skladať doma sám, tak to asi nikoho... Bolo to trest, no, lebo som... ...nikoho nepoznal. Má to také zvláštne úrodne, je divná to pesnička. Texty trvali dlho podľa mňa. Fakt, že niektoré, dokonca jedna zostala neotextovaná. Tá, ten Paríž, ale to je fajn, tá tak má. Myslím si, že je to hlavne výsledok celého toho obdobia, čiže možno tie myšlienky a tie nápady a aj tie texty, to všetko sú v podstate uplynulé 2 roky. To určite, hej. To je dobre, to tam bude podľa mňa cítiť na tom albume, vieš, že sme to robili v úplnom púde. Žiadni producenti to nebrali, ne? Žiadni vydavatelia, neboli to samozvaní odborníci, čo by došli a povedali, no toto by som tam dal, no toto už nie, neviem, troška vokálov, to tu vôbec nebolo. Som vedavý, čo ľudia na to povedia. Dúfam, že sa im to bude páčiť.